Hodinu a pol od Stavangeru sa nachádza Monafosen. Vítajte pri Monafosene. Áno, tak toto vyzerá, keď sa šplháte s dronom. Vyzerá to celkom elegantne. S kufríkom a v košeli. Máme tu prvé schody. Ďalšie schody. Tak toto tu vyzerá. Všade sú reťaze, cesta celkom strmá. Ďalšie schody za nami. Ako vidíte, oplatilo sa nám pristáť si v nedeľu ráno. Je zhruba 11 hodín a takmer nikto tu není. Keby ste sem prišli neskôršie, po obede alebo tak, bolo by toto plné ľudí, takže... Takto nejako to vyzerá na mieste. Tak a teraz vám ukážeme Monafosen z trochu inej perspektívy. Dámy a páni, Monafosen. Cesta dole už ide ľahšie. Naozaj sa oplatí pristať si. Ste nemuseli šlapať rade. Cesta dole sa musíte často obchádzať s rôznymi ľuďmi, ktorí idú hore. Som strašne hladný a tak cesta dole uteká ako si rýchlejšie. Tak a máme to za sebou. Celá prechádzka trvala zhruba pol hodinu. Zázrak je na svete.